A je to tu. A je to tu. Koniec. Idem domov. No, takže je tu moje posledné kapučino a potom ma čaká nejakých úžasných 30 hodín cesty. Takže uvidíme, ako to dopadne a vidíme sa zase v tej ukvenej zimnej krajine. Takže zatím. So this is how we end up. Shades of blue and gray. I feel just like an empty bottle. My dreams are on delay. I just wanna climb on top of a hill and throw it all away, away. Take me far away before my mind spins off and I am all derailed, derailed. How you going? Just drive all the way to the rainbow's end. Just drive. Som v Londýne. Takže ešte zo pár hodín v tomto škaredom, zamračenom, studenom meste. Potrebujem niečo vybaviť a potom pôjdeme do Švajčiarska. Je do ešte chladnejšieho. Lietadlo mi meška iba skoro 3 hodiny, ale vôbec nie som unavený po 20 skoro 4 hodinách. Bez spánku úplne sa teším. Som šťastný. Som veľmi šťastný, však konečne idem domov. Every day remains the same now. One decision we obey. I just wanna climb on top of a hill and throw it all away, away. Take me far away before my mind spins off and I am all derailed, derailed. Just drive all the way to the rainbow's end. Tada! A je tu. Dobrá rýchlovka, nie? To moja. Úplne suprová, časozberná, párna, tímová mašina ma proste dokázala takto rýchlo preniesť a je krásne. Bola to rýchla cesta. Vôbec tu nie je zima. Žije to tu plno ľudí. Som tak šťastný, že som doma. Vážne. Aha, pozrite sa na to, musel som to natočiť. Auto. Prvé auto. Takto vyzerá Interlaken večer. No. Ďalšie auto. Celkovo. Žiadna hudba, žiadni ľudia, žiadne auto, žiadne teplo, len brutálna zima. Žiaden život. Kde som to? Ja chcem ísť naspäť. No, práve som hodil sprchu v takej sprche, že dúfam, že nebudem mať tyfus a zajtra vám ukážem, kde som ubytovaný. Je to tu drsné. Je to tu moc pekné, je to také útulné a vôbec to nebola posledná možnosť, ale dneska som už na to tak trošku moc unavený, takže ukážem vám to zajtra. Zatím. Nazdar. Tak už som hore. Poďme sa pozrieť na moju krásnu kúpeľku. Dúfam, že teda ja sa ešte musím osprchovať, rád by som to tam prežil. A
Vy sa snažte nedostať žiadne HIV ani nič. Už len z toho, že sa na to budete pozerať, je to veľmi sexy. Tak, aby sme boli v obraze. Izba sa nachádza v pivnici. Čekujte ten sprchový. Takže takto to funguje. Tu sa zavrú dvere. Tak. Sprchový kút. Zahnitá povala. Strop. Huby. To je ten švajčiarsky trúfal. Tiež na zemi všade. No a toto je sprchač. Myslím, že tento hajzel pamätá ešte Hitlera. Ale čo? Na jednu noc mi to úplne stačí. Zdarec. No, takže toto tu je tá moja vymakaná izba, ale myslel som si, že na jeden večer mi to bude stačiť, pretože som prišiel do Švajcu dosť tak neskoro. Ale môj úžasný boss mi včera napísal túto správu, takže vlastne dneska sa musím sťahovať znova do nejakej inej budy, pretože domov, hore, na ten kopeček sa dostanem asi až o nejaké 3 dní. Ahoj Matej. Sezóna nám začína čoskoro, jupi. A 19.12. o 13. hodine nám ide lanovka hore, bla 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 bla. Tak poďme nájsť niečo nové. Nažral som sa ako prasa. Konečne. Zase moje zdravé raňajky. A teraz idem do tejto budovy vedľa oproti. Pretože som extrémne šikovný chlapec. Ešte v Amerike som stratil svoju bankokartu a rád by som povedal, že je to jediná vec, čo som stratil, ale stratil som ešte aj 2 noťasy na letisku, ale tie sa našťastie našli. Ale u mňa úplne normálna vec, ja strácam všetko. Jediná vec, ktorú som za svojich 25 rokov stále nedokázal stratiť, je moje panectvo. Takže poďme. Viete, ako sa mi darí stále žrať mekač a nebyť tlstý? Teraz vám to ukážem. Vždycky spravím toto. Objednám si kávu, celú ju vypijem. No a potom vyserem úplne všetku tú hnusnú masť, takže... No takže do izby som sa už čekol, ale ukážem vám ju asi až niekedy neskôr večer, teraz idem vonku. A niekde tu na okolí by ma mala čakať jedna škaredá pani. No, veľmi škaredá pani, tak uvidím, či ju nájdem. Tam je. Je to ona? Je to ona. Tu je veľmi škaredá pani. Tu je veľmi škaredá hnusná pani. Martina vyjednáva cenu. Martina cenu zjednala. Ade. Ukáž, čo si zjednala. Ukáž, čo si zjednala. Sluchatečka. Žebračka, sluchatka za 250 zjednala na 199. Fuj, švajčiarska Pamela Anderson, videla si? Ako veľmi sú ti príjemné tieto korčule? Asi tak, ako konverzácie s mojou mamou. A tebe? No,
není to až také zlé. Tie konverzácie sú horšie. Asi zomreme. Na tomto som nestal asi tak 5 rokov, aspoň 6. Asi sa zabijem. Ale aspoň si zlomím ry a nemusím ísť pracovať. Zmizni. No, takže toto tu je moja izba. A čo je dosť husté, tak týpek mi tu ešte nechal aj Wi-Fi router, ktorý si môžem nabiť a zobrať so sebou vonku. To už bolo v cene, takže to je dosť dobrá halus. A potom keď vidím vonku, tak tu je kúpeľňa, teda kúpeľňa, tu je hajzel. Hajzel. Potom tu na ďalej je obývačka. Tu sa môžem nažrať a neviem čo. Balkón. A potom tu mám kuchyňu. Tu je sprchač. A čo tu ešte je? To je v podstate asi tak všetko, ale keď si to zoberiem, že to, kde som bol predtým, tak to bola malá škaredá izba so veľmi špeciálnou kúpeľkou. Neviem čo, proste totálne škaredé, miniatúrne, špinavé, tak tu je to všetko čisté, veľké a rozdiel v tom je len taký, že to, kde som bol predtým, kde to je? Tak to stalo nejakých, myslím, že nejakých 40-45 frankov za noc. No ale nebolo to bohvie čo, takže myslím komunikácia s touto čupkou žiadna, nič. A toto tu stalo asi iba o 15 frankov na noc viac. Je to nejaký Štefan. Ale určite sa to oplatí viac, takže ak náhodou budete niekedy v Interlaken, tak odporúčam určite viacej jeho ako to, kde som bol predtým. Tu na Števo. Hi, I'm Štefan. Takže asi tak, no. A teraz ideme hore na kopeček. Čo? Skurvený kopec vyjebaný. Ja to tu nenávidím. Hop.